Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu si otvoríme tieto dva FIFA 365 219 nálepky. Čiže môžeme sa vyhrnúť na to. V tomto sete už nie som si úplne istý, čo hľadáme, ale som myslel, že to je nejaká ruky karta Osimena, alebo nejak tak sa to hľadať volá, ak sa nemýlim. Takže tak, a môžeme sa vrhnúť na to. Počkaj, to som zle rozbalil. Nevadí. To, no, vidíme tu znak PSG. Ako prvú kartu, počkajte, otvoríme to nejako lepšie. Dobre, takže takto. Takže prvou takou kartou, ohopa, máme tu nejakú zlatú, takže to pôjde. Alves, David Silva, Alberto Acosta, Stojan Jovetic. Našou zlatou kartou je Cristian Pavón za Argentínu, za tým Čabaj. Nechcem len klamať, ak sa teraz tento tým volá, to netuším, len som tak strelil. No, dobre, to je naša prvá karta. Neviem, karta, hodnota, tieto bez karty môžu mať hodnotu tak po 10 centov, a toto tak 30-40, takže taký normálne. A ešte tu mám posledný balíčok. Si tiež otvoríme. By sa mohla nejaká zlata nachádzať, uvidíme. Jesus Corona, hopa, to som troška prezradil. Coman, Dortmund znak. Tu máme až dve zlaté, tak začneme prvou. To je táto Athletic Club a na tej druhej zlatej máme, to je Ralf Perman. To je naša druhá zlatá. No, takže toto je všetko, čo chcete dať, také zaujímavejšie nálepky sú tieto tri zlaté. A ináč to je všetko, takže tento tu Cristian Pavón. Toto je Viat Athletic Club. A toto je Ralf Marhen. To je brankár. No, takže to bude všetko, čo chcete dať. Dúfam, že sa páčilo, bol to taký krátky opening týchto balíčkov. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak vám dáte like, tak čaute.